Takže čaute. Dnešné video by som chcel venovať veľmi častej otázke, ktorá sa ku mne dostáva, a tá je tá, že prečo si myslím, že MyPayingGets je ten pravý projekt, kde by ľudia mali začať robiť svoj vlastný biznis, stavať si na to nejaké svoje meno a vkladať do toho nejaké svoje peniaze. Takže poďme na tom zo začiatku. Hej. Myslím si, že každý jeden dobrý projekt, ktorý má reálne produkty, ktorý to myslí naozaj vážne, musí mať nejakého majiteľa. MyPayingGets má majiteľom je údajne Nara, ktorý žije v Singapúre. Hovoria mu, že je to jeden z najlepších lídrov, čo sa týka revenue share projektov. Vo veľa skupinách, keď vznikajú nejaké online projekty, ho vítajú ako vodcu, že sú radi, že je v tejto skupine a podobne. Takže si myslím, že čo sa týka nášho majiteľa, tak je veľmi dobrý, dôveryhodný. Niekedy máva aj online videá, kde sa ľudia pýtajú rôzne otázky, on im na to odpovedá. Neustále pracuje vyše 15 hodín denne za počítačom. Spomínal to facebookový manažer pre MyPayingGets a MyPayingCryptoAds, názov Zia. Takže si myslím, že čo sa týka tohoto, tak sa o to nemusíme bať, pretože údaj naraz si myslím, že je veľmi veľký líder, ale MyPayingGets a MyPayingCryptoAds to myslí smrteľne vážne. Ďalším aspektom, na ktorý sa treba pozerať pri nejakom projekte, je koľko má členov. MyPayingGets má vyše 280 000 členov. Keďže MyPayingGets je reklamná platforma, ktoré ide hlavne u reklamy, tak je vlastne počet členov to najzávažnejšie. Keď pozerám na internete, keď mi hocikto sem tam pošle nejaký nový revenue share projekt, pozerám sa napríklad, koľko to má členov, má to 5000 členov, 20 000 členov a podobné čiastky ľudí. Takže zoberme to z pohľadu nejakého majiteľa nejakej firmy. Povedzme si, že máte nejakú vlastnú značku aut a chcete propagovať svoj biznis. Hej? Vybrali by ste si nejaký projekt, kde máte 280 000 ľudí, alebo nejaký projekt, kde máte 5000 ľudí. No ja osobne by som si vybral projekt, kde je viacej ľudí, kde by viacej ľudí videlo moju danú stránku, videlo moje produkty a tým pádom by som mal väčšie šance na predaj. Ďalej, prečo si myslím, že MyPayingGets tu bude ešte veľmi veľa rokov, je ten, že teraz veľmi do popredia ide Bitcoin, kryptomeny a podobne. Takže preto MyPayingGets vytvorilo MyPayingCryptoAds pár mesiacov dozadu. Rozdiel medzi MyPayingGets a MyPayingCryptoAds je taký, že MyPayingGets je vedený v amerických dolároch a MyPayingCryptoAds je vedený v kryptomenách. Má to ten istý majiteľ, údaj Nara, je tam to isté vedenie. MyPayingGets je vedený, ako som povedal, v dolároch a MyPayingCryptoAds v kryptomenách. Momentálne tam kryptomena zatiaľ iba Bitcoin, ale plánujú do budúcna pridať aj rôzne ďalšie iné kryptomeny. Prečo je to dobré? Zoberme si, že Bitcoin má teraz hodnotu, myslím, okolo $1300. A predstavte si to, kúpite si headpacky v MyPayingCryptoAds, kde má hodnotu Bitcoin $1302. Budete tam mať nejakú dobu, dajme tomu pol roka, budete stále iba znova dokúpať headpacky a Bitcoin stupne, dajme tomu o $200 za toho pol roka. Čiže jeden Bitcoin bude mať $1500 hodnotu a vy ešte budete dostávať percentá z návratnosti predaja produktov MyPayingCryptoAds 120% približne za 60 dní. Takže ten váš profit bude o mnoho väčší ako len tých 120%. Takže si myslím, že je to veľmi, veľmi dobrý krok, k čomu pristúpil údaj Nara. Ďalej sa ma veľmi veľa ľudí pýta, že na čo je dobré to členstvo. Začínajú, prečo by som ja mal platiť nejaké členstvo, keď som na tom ešte nič nezarobil. Odpoveď je jednoduchá. Zoberme si, MyPayingGets, ako som spomínal, má vyše 280 000 členov. Zoberme si, že iba polovica z nás vyplatilo základné členstvo, čo je $10 mesačne. Nikoho si myslím, že z nás, že by to zo života nezabilo. Dajme si príklad. 150 000 ľudí, dajme $100 x $10 a vyjde veľmi
lukratívna čiastka, ktorú vlastne mesačne spoločnosť od nás získava. Myslíte si, že je to krok ku stabilite alebo nie? No ja si myslím, že áno. Sú to jednoduché kroky, ktoré nás ľudí nezabijú, ale projekt to veľmi, veľmi posilní a robí to z neho stabilnejší projekt, dlhodobejší projekt. A je to ďalší krok, že vidíme, že majiteľ to myslí s projektom vážne, majú plán do budúcna, neustále sa vyvíjajú, hej? Pretože na trhu všade je konkurencia. Ďalej, o čom by som chcel hovoriť, je, že veľa ľudí mi hovorí, že MyPayingAds nemá reálne produkty. Moja odpoveď na to znie: z čoho má príjem taký Google? Z čoho má príjem Facebook? Majú oni nejaké reálne produkty? Odpovedzte si sami. Z čoho profituje ten Facebook? No predsa z reklamy. Tiež tam rôzni ľudia kupujú na nejaké svoje stránky reklamu a chcú zvýšiť návštevnosť na ich weby. Je to jednoduché. Čo robí MyPayingAds? MyPayingAds robí to isté. Ľudia si kupujú reklamy na svoje e-shopy, nejaké blogy podobne a zvyšujú tým pádom svoje zhliadnutia na stránku a tým pádom dostávajú potenciálnych zákazníkov, ktorí si kúpia ich dané produkty alebo využijú ich dané služby, ktoré tá daná firma ponúka. Takže to by bolo asi všetko k tomuto danému videu. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak by ste mali ešte nejaké otázky, kľudne mi napíšte na Facebooku a hneď vám môžem odpísať alebo poprípade natočíme na to nejaké krátke video. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám pekný zvyšok dňa. Ahojte.